Milý Markus, som veľmi rád, že sa teraz pripojíš k nám, lebo som presvedčený o tom, že všetci vonku čakajú na to, aby dostali od teba informácie o tomto výnimočnom produkte McHilly. Ďakujem pekne, milý Štefan. Ja som celkom maličký, presne tak ako ty tam v rohu tej obrazovky. Ale ja by som chcel byť taký veľký, ako si ty, hovorí Štefan. Ne. A myslím si, že ty si, Štefan, jediný, ktorý ma môže zväčšiť. Takže hneď ťa zväčším a pódium je tvoje. Takže všetkých vás srdečne vítam na tento večer. Krásnu stredu večer. Sedím v podstate doma a tie pomery sú už také večerné, tmavé, ale veľmi sa teším, že som tu s vami. Niekto z Oldenburgu sa v čete tam zdravil, takže som veľmi rád, pretože je to mesto, kde som vyrastal, kde cez víkend navštívim svojich rodičov, kde mám naozaj svoje korene. A to isté platí aj pre Healy, pretože za týmto výnimočným maličkým Healy sú schovaní ľudia. Cesta k takémuto produktu to nie sú len duševné alebo vedecké myšlienky, ale za tým je schovaných strašne veľa ľudí, ktorí podali výnimočné výkony. Pardon. Naozaj je tam veľmi veľa dôležitých zastávok, kým sme sa dopracovali k tomuto produktu a za každou touto zastávkou je mnoho ľudí. Ale poďme sa venovať teda k téme veda a spiritualita. Myslím si, že obidve tieto strany, teda ľavá a pravá strana mozgu, vieme, že ľavá strana mozgu je zodpovedná za ratio, za myslenie a za logiku. Ale pravá strana mozgu je v podstate schopná vidieť ten komplex, všetky súvislosti. A to je veľmi dôležité pre mňa. To je pre mňa vlastne spiritualita. Spiritualita znamená prekonanie vlastne tej rôznorodosti. My sme prišli na tento svet ako malé bytosti a v podstate máme šťastie a môžeme sa starať o ďalších ľudí, o svojich rodičov, o priateľov, o rodinu. Čiže tá spiritualita nám pomáha prekonať toto oddelenie jednotlivých ľudí. Žijeme v podstate žijeme preto, aby sme prekonali tú samotu, tú individualitu, ktorá nás priviezla na tento svet. Pretože v podstate je to ilúzia. Spiritualita nás učí to, že v podstate sme všetci prepojení. Je to veta, ktorá ma veľmi inšpirovala. My sme vlastne súčasťou celku. Aj vo mne je vlastne tento celok a toto je jadrom spirituality. Niektorí hovoria tomu, že je to Boh, niektorí hovoria, že sú to iné dimenzie. A s tým všetkým sme vlastne prepojení. Prepojená s tým je samozrejme aj veda a som úplne nadšený, ako táto veda za posledné storočia sa rýchlo vyvíjala, ako je všetko prepojené. Veda v podstate rozdeľovala celé toto bytie do molekúl, do častíc a úplne do malých elementárnych súčastí. Ale v podstate tá veda nenájde to, čo vlastne tento svet drží pokope. V podstate veda zistí len to, že ako je všetko protichodné. Jeden z mojich veľkých vzorov vo fyzike, David Bohm,
označil to ako kvantový potenciál. Hovorí o tom, že každý atóm má svoju vlastnú vnútornú energiu a túto nazýva kvantový potenciál. A to je vlastne vplyv toho celku vo vnútri samotného tej elementárnej častice, atómu, elektrónu. To je v podstate vibrácia, ktorá sprevádza tieto častice na ceste svetom. Čiže dôležitý je súvis medzi týmito časticami. Ak sa napríklad elektrón pohybuje a hýbe sa s tým celá bunka, tak tento pohyb sa uskutočňuje zvnútra. Elektrón v podstate je vedený svojou cestou do atómu a atóm a molekuly v podstate držia všetky spolu na základe potenciálov, ktoré sa vyjadrujú vo frekvenciách. Čiže potenciály, ktoré sa vyjadrujú v potenciáloch, to sú spektrá vibrácií. A to je tá samotná matéria. Presne to isté platí aj pre nás ako pre ľudí. My nie sme iba organizmus, ktorý je zložený z mnohých atómov a molekúl. My máme v sebe to, čo nás posúva. Ak z toho nie sme si vedomí, tak človek sa cíti osamotený a stále hľadá istotu v materiálnom svete. Ale keď sa pozrieme na ten kvantový potenciál v nás samých, to je vlastne vedenie, ktoré nás sprevádza životom. A to je v podstate aj prepojené k Healy. Mnohí vedci, ktorí koncom 19. storočia už vytvorili vlastne tieto formy, hovorili o 4 dimenziách a hovorili potom v podstate aj o 5. a 6. dimenzii, o informačnom poli v 60. rokoch. Čiže všetko je so všetkým spojené. Toto informačné pole vlastne spája všetky tieto dimenzie. Čiže aj o Healy môžeme povedať, že je to vlastne tvoje spojenie k informačnému poľu. To znamená, že cez frekvencie, ktoré Healy v každom momente z informačného poľa analyzuje, sú vlastne tieto frekvencie sú podľa Bockharta, Heima tá 5. a 6. dimenzia. A všetko je to spolu spojené. Bockhart Heim bol v 90. rokoch naozaj veľmi dôležitým milníkom v mojej činnosti, ktorý ma vlastne nasmeroval. V podstate do roku 2000 sme vyvíjali TimeWaver. A keď som pracoval s TimeWaverom, začal som vlastne pracovať s tými impulzmi, ktoré prichádzajú z informačného poľa a premieniali sme ich do frekvencií. Ale nesmieme pritom zabudnúť na ľudí, ktorí v podstate ktorí sa podieľali na tom. Bolo to veľmi dôležité, keď som sa v roku 2000 stretol s Nuno Niňom. A ešte neexistoval Zoom. Myslím, že sme cez Skype spolu rozprávali. Bol som naozaj nadšený, keď sme sa spolu rozprávali a keď mi hovoril o tom, ako pracuje s frekvenciami. On mi vtedy povedal: Markus, ty musíš tie frekvencie v podstate dostať do človeka cez mikroprúdy. My vieme popísať elektrické potenciály a nabíjanie a komunikáciu buniek. Všetko sa to denie cez elektrické prúdy, ale potrebujeme to vlastne všetko v mikroampéroch vyjadriť všetko. Preto aj Healy ako také používa mikroprúd, ktorý preteká našim telom. Naozaj Nuno Niňa mal už viac ako 15-ročné skúsenosti, pracoval s mnohými tisíckami ľudí, ktorí už tieto frekvencie
odskúšali a to ma presvedčilo. Skrátim teda celú tento príbeh. V 2014 som v podstate stretol Caroline McMakin a bola to vlastne žena, ktorá mňa aj Shaya nám inšpirovala, aby sme k frekvenciám mikroprúdovým pridali ešte magnetické pole, pretože ona vlastne mala skúsenosti s tým, že cez magnetické polia vieme osloviť ešte iný aspekt. A naozaj veľká výhoda je to, že sa to magnetické pole môže prenášať v rámci miestnosti, v rámci priestoru. Naozaj stretol som sa medzi tým s mnohými vedcami, výskumníkmi, aj osobne. Niektorých som nestretol osobne, čítal som iba ich knihy na túto tému. S Wernerom Heisenbergom som aj spolupracoval. Burkhard Heim, Nuno Nina a samozrejme Caroline McMakin. A táto pani nás inšpirovala k tomu, aby sme vyvinuli McHealy. To je taká malá slovná hračka. McHealy a McMakin. My sme to označili ako MAG, aby bolo jasné, že tu ide o magnetické pole. A tieto dva prístroje sú naozaj komplementárne, či už je to krabička, alebo ten okrúhly McHealy. Obidve tieto formy sú komplementárne presne tak, ako elektrický prúd a magnetické pole. Pôvodne sme vyvinuli McHealy preto, lebo to bolo pre nás veľmi dôležité, aby sme skúsenosti Caroline McMakin pretavili do tohto prístroja. S samotnou krabičkou Healy to nebolo možné, pretože sme potrebovali vygenerovať magnetické polia. A nechceli sme vygenerovať iba jedno, ale dve magnetické polia. V tom McHealy v podstate máme 6 nezávislých cievok, preto je ten McHealy taký veľký. A tieto cievky sú v podstate tak prepojené, že sa dajú aplikovať navzájom dve frekvencie. Shyam Nam má viac ako 20-ročné skúsenosti. V podstate ona vzdelávala ľudí v téme používania dvojitých frekvencií. A samozrejme aplikáciou týchto frekvencií a magnetických polí vieme v podstate sa dostať do tela. Ale McHealy vieme použiť naozaj mnohostranne. Nedá sa to v pár vetách všetko zhrnúť. Pre mňa je to veľmi dôležité. Ja mám obidva prístroje stále pri sebe, pretože sa navzájom doplňajú. V krabičke v podstate sú všetky skúsenosti Nuno Nina. A máme už stovky terapeutov, ktorí za tých 10 rokov majú už obrovské skúsenosti s mikroprúdom. A esencia a vlastne skúsenosti McMakin sa pretavili do McHealy. McHealy je pre mňa naozaj tá centrálna, ten stredobod. Lebo napríklad pri atmosfére môžem využiť to, že okolo McHealy vznikne aura magnetického poľa, ktorá sa ďalej prenáša do prostredia. Veľmi je to dobré, keď napríklad spím, alebo si potrebujem oddychnúť, alebo keď sa potrebujem veľmi sústrediť. Samozrejme 20-30 cm až do 1 metra môže byť McHealy odo mňa vzdialený. A táto aura a frekvencie sa v podstate dostávajú do rezonancie s mojim bioenergetickým poľom. Na poslednom webinári
som už viackrát spomínal, že naše telo v podstate je charakterizované našimi meridiánmi. To sú vlastne tie vibračné kanály. To sú ako struny na husliach, vlastne, ktoré rozozvučia tieto stopy alebo tieto spojenia pomocou frekvencií. Vieme si to povedať aj vedeckým jazykom, pretože hovoríme vieme napríklad, že rezonancie dostávame do tela aj prostredníctvom vody. O tom sme už veľa hovorilo, ale vždy, keď si nastavím McHealy, tak cítim, že ten nástroj môjho bioenergetického poľa sa nalaďuje a v podstate prijíma harmonické frekvencie. Bolo to pár myšlienok, nad ktorými sa momentálne zamýšľam a naozaj potom, ako som dlho vlastne necestoval, tak mám pred sebou pár ciest, kde budem o tomto McHealy rozprávať. Singapur, Thajsko, takisto na Himaláje. Teším sa v podstate na univerzitu, ktorú som navštevoval, sanskrity. Zúčastním sa na vedeckej konferencii a potom pôjdem samozrejme do Tajvanu na vedecké sympózium na tému vedomie. Stretnem sa naozaj s mnohými ľuďmi, ktorí pracujú tak s Time Waverom ako s Healym a preto som naozaj taký nabudený. V podstate viac som nechcel o tomto rozprávať, lebo viem, že dnešným rečníkom je aj Shyam Nam a viem, že vám porozpráva mnohé praktické záležitosti k McHealy. Želám vám krásny webinár. Markus, ďakujem veľmi pekne, že si dnes našiel čas pre nás dnes večer. Keďže si naozaj pred týmito obrovskými cestami a musíš sa pripravovať. Naozaj je to úžasné dostať sa v podstate na takúto úroveň, že až niekde na Himaláje sa dostávaš so svojimi myšlienkami. Naozaj je to dôležité, aby sme my sami spoznali svoj potenciál vibrácií a je dobré, že máme v podstate na to aj nástroj. A možno v čete vidíš a čítaš, že Markus je taký inšpiratívny, naozaj je to ako keby sedel v kresle a rozprával nejaké príhody o tom, odkiaľ pochádza a o tom, ako nám rozpráva. Chceme sa za to poďakovať, naozaj, Markus. Je dôležité rozprávať ale aj o praktických veciach, o používaní McHealy samozrejme, ale v konečnom dôsledku je to celé jednoduché. Myslím, že na poslednom webinári som o tom hovoril tiež, že nám musí byť jasné, že všetko v nás je protichodné a že to nie je len stará pravda, nejaká spirituálna tradícia pravdy, ale tento poznatok sa stále viac v podstate rozširuje. Takže veda a spiritualita sú stále silnejšie až silnejšie. Určite viac vám porozprávam po mojej ceste v Ázii. Ďakujeme pekne, Markus.